Vážení občania, vítame vás pri novom videu a to je varenie s postihmi. Konkrétne týmito dvomi. Ejo. V tomto videu sa budeme snažiť uvariť pevné cestoviny s kuracím mäsom s tým, že Mateo bude ticho, nebude rozprávať, ja budem mať hudbu v ušiach, takže nebudem nič počuť a Ríško bude slepý. Poďme na to! Let's go! Dúfam, že nezhoríme. Chlapci, priestorov toto musím navnímať. Dobre, chceme stôl. Takže v prvom rade si musíme umyť uši. Ja by som si inak mohol dať tento, ne? Sluchatka, to by nebolo od veci. On podvádza! Že čo? Jako? Čo si vravel? Že ďakujem! Neviem. Musíme v prvom rade niečo spraviť. Tu je doska. Na tejto, áno, musíme otvoriť kuracie prsia. Ale kuracie mäso by sa reálne nemalo umývať. Čo? Akože veľmi jemne by sa malo, celkovo mäso by sa nemalo až tak moc umývať. Chápete ma? No, toto mi nesadí. Poprosím nejakého kuchára do komentu, hej, nejaký názor, že či by sa kuracie mäso tu máme malo kuracie umývať. mäso, ja ho idem umyť. Ale kuracie mäso by sa reálne nemalo umývať. Chlapci, my sa tu ešte zabijeme dneska. Chceme všetko mäso? Tak sme traja, hej. Dobre. Toto sú cestoviny. Takže ja idem krájať mäsko, takže ty sa môžeš posunúť sem. Ja idem krájať, áno. Hej, všetko dám preč. Takže tuto máme nožík, chceme dať preč všetky tie debiliny, čo tam nechceme. Celkom dáva zmysel. Celkom dobre pesičky mi idú. A chceme to na kocočky? Starý. Chceme to na malé kocky? Starý, počúvaj. Čo môj? Ja neviem, čo rozprávať. Čo mám robiť ja? Aha, chceš to na kocky? Kámo, toto je totálna debilina. Proste, prečo varíme o 10. večer v random útorok? Kámo, nie, toto nie je dobrý nápad. Toto není dobrý nápad, pozor, kámo, ne. Nie, ja to zvládnem. Kámo, prečo mu to dávame krájať, keď nevidí? Ale ja si verím, nechaj ma, bude to dobré. Tak tajná ingrediencia je moja krv, čiže krvná skupina AB+, keby ste niekto nevedeli. No, ale mal by tu niekto niečo hovoriť, lebo tu nesmie byť ticho, chápete? Toto je inak akože veľmi srandovná vec. Hej, myslíš si? Ja som si skoro urezal prst. My by sme mali byť kuchári, No tak to zabudni. mali by sme dostať Michelinskú hviezdu za toto dielo. Michelinskú hviezdu, hej, Braško? Ja si myslím, že dneska dostaneme... niekto, že keď na mňa hovorí, tak ja ho nepočujem, prosím. Cibula. Chápeš, ja nekrájam ani cibulu a plačem. Je to normálne? Aha. Kamo, nedávaj mi tú cibulu. Nedávajte mu nôž do rúk. Kamo, on je nebezpečný. Ja, kamo, toto nie. Mateo, ty si pri zmysloch, ktoré potrebujem ja. Čo môžem spraviť ďalšie? Actually, toto je celkom aj moja pozícia, pretože ja väčšinou varím s hudbou. Je to zaujímavý pocit, že keď vlastne varím s dvomi vandrakmi, ktorý jeden nerozpráva, druhý nepočuje. Teda ja nepočujem, druhý nevidí vlastne. A prečo to dávam sem, keď to aj sem? Neviete niekto? Bavíš sa? Počujem kroky vedľa seba. Čo sa umýva? Paradajka, dobre. To tam mám akože dzignúť celú, alebo? Dobre. Joj. Kamo, jak mám odblaniť? Mateo, zapol si tú platničku, lebo ako si nehreje. Dobre, díky. Už ide. Kamo, toto je hrozné, to sa nedá. Joj, už cítim tú krásnu arómu. Sem, pekne. Bang. A ešte bang. Dobre, to by sme mali. Takže, čo môžeme spraviť ďalej? Aktuálne tu máte krája tento krásny paradajka. Mali by ste vedieť, že tieto paradajka sú z výborného chovu. Pozor, aby neporezal mladý šuhaj. Nie, ja nepapám paradajka, hej, aby si vedel. Sme veľmi dobre vybavení a máme veľkú šancu na úspech. To by som chcel povedať. Ďakujem pekne. A teraz neviem, čo tu mám robiť, takže ja vám budem rozprávať vtipy. Prvým vtipom by bolo, že idú dva kečupy a jeden nečupy. Tu už, pozrite, tu už robí niečo. Poďme pozrieť, ako bude dobre robí špakovať. výborné mäsko. Toto je úžasná tímová práca. Ríško to tu mieša. Ďalšie mäsko prišlo. Čo?
Čo? Ríška to tu mieša, krásny olivový olej. Podľa mňa by sme mali dať potom do popisu, že recept konkrétny na toto, lebo ja si myslím, že to ľudia budú chcieť. A čo keby sme dali ešte robiť, že pene? Čo vy na to? Môžeme, teoreticky. Chlapci, prečo ste mi zobrali zrak? Však ja mám teraz Mojím ďalším úlohom bude, áno, dať variť pene. Neviem, ako ich chceme, či ich chceme al dente, alebo Počúvaj, al nie dente. starý. Čo môj? 10, 0. 10. Nie. 13. Minút variť pene. 13 minút. Čas. No, výborne. 13, akože minút, alebo čo? Áno, variť pene. Nevarím pene prvýkrát, neboj sa, môj pekný. Nešúchaj mi mikrofón. Pardon. Tu stačí, ale zmizni mi z očú. Daj, okoštujem za jeden. Tak. Čo skúšaš? Daj mi jedno pene. Nejdem ti dávať nič. Prečo? Dobre. Ešte nám stále vrie voda, Mateo nám to tu už krásne prepeka celé mäsko. Nie, zmizni, ale zmizni. Jedno mi daj. Nie, nič si jedám, more. Prečo? Ja som To je hladný. surové. Ale mne to jedno, ja Daj som to hladný, tak. ja som nič Dobre, nejedol. vieš čo, žer tu má. Skúsi mi. Grazie. Chceš žrať surové pene, je to Ja som normálne. nič nejedol celý deň, ja som hladný, nehaj ma. Nejaké vajíčko tu otvára. Au. To bolo zač. OK, I guess. Ale mohol si mi to viacej do stredu dať, že by som si to potom rozťahal. No, už nám vrie voda, stále nám voda nevrie. Posolili ste niekto tú vodu? Ty si posadil. Jasné. No akože, surové pene, nič moc, ale tak keď ste hladní, tak sa dá. Takých 4,5 z 10. Tu sa nám už dusí mäsko, vrie nám tu voda, Mateo nám tu prebieha. Takže čo teraz? Čo môžeme teraz robiť? Chcem tiež dať čo robiť. Čakaj. Tak čakáme. Dobre, fajč pauza? Poďme. Chcem robiť niečo, pričom je nízka pravdepodobnosť, že sa zabijem. Neviem, čo rozpráva, ale je to zlaté. Takže dávame tu masielko, áno, nechápem na čo, ale dobre. Takže tu sa môžeme pozrieť, ako sa robia paradajky s karičkou. No ale tu už máme naše krásne mäsko. Pozrite sa na to, je to úplne dokonalé a mne sa nesmie zapariť olejku. Neviem, nepochopil som tento recept zatiaľ. A ide tam tatárska omačka a Ríško sa tu snaží okolo mňa prejsť. A, ďalšia omačka. Zaujímavé. Uvidíme, jak to bude chutiť. A už nám tu vrie voda, takže je čas na pene. Môžem? Pardon. Sem bol niekde kôž. Ríško to zvládol. Teraz to tu necháme chvíľu variť. Nechcem nič žraviť, ale troška nám to vykypelo. Máme mierny. Ale to vôbec nevadí, pretože my tu máme nášho skvelého čašníka a utierača. Takže poďme ďalej. Tento krc tu je. Mäsko sa nám dusí. Pokračujeme v našom cooking. Čo sa docigalo? Opíšte mi to niekto. Vieš o tom, že on ťa nevidí? Počúvaj, dá sa jedlo stále jesť? Dobre, dobre. Hej, a ja sa tak cítim. Konečne v tom nie som sám. Ďakujem ti za odporu. Mám mu niečo povedať? Áno. Ja mu mám niečo povedať. Že on to má miešať? Poď miešať. Máš miešať. Dobre. Miešaš práve pene. Musíš to tak troška ešte naberať, odberať, super, ale nie až tak, aby sa nám to nevykydal. No však Super, ja neviem. ide ti to skvelo. Ja neviem, aká je tá optimálna výška, ty kokos, jau, ale sem ide riadne tlaky opary. Joj, páli do... Sauna tu je. No a práve ideme ochutnať mäsko. Podľa mňa to ešte ale nebude. Skoro som sa porezal, bolo mi rozbité vajce o hlavu, teraz sa mi spáli držka. Dobre bude, sme všetci poistení, dúfam. Dobre. Dajme vodičku ku mäsu. Áno, a ešte pomiešame túto grcku, kde je asi 40 majonés, ale to vôbec nevadí, pretože je to perfektné, bude to skvelé. Podľa mňa to bude skvelé, ja si tiež myslím. Ríško, ako sa ti mieša? Úplne úžasne. Zatiaľ si tu samozrejme nachystáme naše prestieranie.
Richard ma tu chytá zary. Inak je to strašne ťažké, keď vám ide pesička do uši a niečo rozprávať zmysluplné. Tento program obsahuje audiokomentár. Každopádne, my si tu dáme takto. Opa. My si tu dáme toto. Chápete? Nech si tam môžeme dať potom tie Ríško nám tu stále mieša, takže my teraz počkáme, kým sa to celé uvarí, kým sa to celé pečie, dodusí a potom to budeme prestierať. Podľa môjho názoru by to už mohlo byť spravené a môžeme sa presunúť ku podávaniu. Teraz si to úplne rukami olízal. Ty si tupec! To je robota, chápete to? No, nemyslím si, že to ešte bude hotové. Sú také al dente. Ešte by to chvíľu chcelo. Kde nám je inak zmizol Ríško? Aha, vieš, že má pri sebe mikrofón. Audio Ríškovho srania. Sponzorom tohto videa je Matúva kuchyňa a chladnička, takže shoutout! Došiel záchodový papier. Čiže kebyže mi ten šuhaj nedonesie novú roličku, tak by sme mali čokoládovú zmrzlinu gratis. Ak chcete ďalší cooking, napíšte nám do komentára, dajte nám lajčik a možno na budúce nezhoríme. No dobre chlapci, ideme už servírovať či ako? Ako to tu vyzerá, povedzme si na rovinu, podľa mňa to vyzerá celkom super. Chlapci, povedzte mi, sa mi to A čo ti mám hovoriť, čak ty si aj tak nahluchlý. Za mňa máme. Jeho názor nie je podstatný. To znamená, že môžeme nakladať a pripravovať to na Čo môj? pripravené tanieriky. Práve sa ideme pozrieť na to, ako sa cedí, keď ste slepí. Nebí ma ty Je to cedník! Á, už cítim tú textúru. Poďme na to. Kamo, toto neviem, či dopadne dobre, ale uvidíme. OK, konec koncov pohode. Ríško, ale drž. Výborné. Si koza, mi buen. Teraz to pacneme do misky. Troška sa nám prilepili, ale to vôbec nevadí. Pozrite sa na tú nádheru, pozrite sa na nádheru. Absolút cinema. Podľa mňa sme celkom zohratí. Čo poviete? Za mňa úplne super. Tak Pozri sa to mäsko. Treba to poriadne zamiešať, aby to prešlo tou chuťou. Pozrite sa na to, to je absolútne úžasné. Tak neviem, jak to bude chutiť, ale môže to byť dobré. To znelo ako tu mozzarella. pridáva ešte syr. Dobre, Ríško, ale nemusíš tam vyžierať syr. To je len kontrola kvality. Dobrý je. Teraz trošička rovno. Dobre, a teraz môžeš pomaličky sypať. Veľmi pomaličky syp. Ale dobre, stačí. Pozrite sa tu nádheru. Takže momentálne ideme preniesť všetko na náš pracovný stôl. Takže v tomto momente si ideme krásne zamiešať toto mäsko s touto krásnou gyros omáčkou a naše pene. Vyzerá to actually výborne, idem to zamiešať. Kvalita. Dobre to voňa. Italian Star Herbs. No niečo také tam pridáme proste. Znova zamiešame, pridali sme tu talianské bylinky. Neviem, mozzarella. OK, dáme tam mozzarellu. Burrata. Dáme tam burratu. Toto mám jesť akože hej z tvojich rúk. A teraz, to tam už môžem dať? Môžem? Môžem? Môžem to tam dať. Pozeraj. Už takto. Ale pozrite sa, ako dobre to vyzerá. Hej, fakt? Ako to vyzerá? Opíš Ríško, mi podľa mňa to. to vyzerá úplne perfektne. Opíš mi to. Takže keďže ja nepapám paradajky, takže ja tam paradajky nemám. Každopádne, poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Za mňa je to brutálne. Ríško, môžeš si dať dole svoju zastieru. Čo si blázon? Poďme to výborne, ale ešte lepšie to vyzerá. Jak sa nám toto podarilo spraviť bez toho, aby sme mali nejakú zdravotnú újmu? Takže máme to tu uvarené, ideme si dať ochutnávku. Ahojte, môžeme rozprávať konečne, teraz mi zostaví už tam 2 hodiny, takže ideme. Dobre, ideme na to. Cheers. Som strašne zvedavý. Actually to nie je zlé. Celkom sme navarili.
Na budúce nechcem byť slepý, ja som mal také klaustrofobické stavy, fuj. Ďakujeme, že ste toto video dopozerali až sem. Ak vás to bavilo, páčte nám odberík, like, follow. Vybavte nám spoluprácu s nejakou Potravinový reťazec. potravinový reťazec. Vidíme sa pri ďalšom videu, napíšte nám svoj komentík, aký recept by ste si navarili, aký je váš najobľúbenejší. A aký máme na budúce navariť my? Áno, aký máme na budúce navariť my. Čaute! Dnes sa ide poriadne nájsť.